Vlastne napísal ho Darian a za odmenu, za to, že si vážim, že to bol fakt prvý komentár, tak po ňom pomenujeme mesto, som sa rozhodol. Hey, that's pretty good. A hneď sa mi to podarí, viem, že sa to nejako dá. 12 seconds later. Už som zabudol si kokos jak. A few moments later. Som to hral fakt dávno a robil som takéto srandy. 6.5 hours later. To bolo ja, raz prídem. Kedy si som to fakt premenoval. 3 days later. Gentlemen, this is Nurse Human and welcome to the special Clinical Edition made here at Weekend Weekly. And just like that, just 2,000 years later. No. A keďže úplne prvý komentár bol od Dariana, tak mesto Termon pomenujeme po ňom. A budeme sa ho snažiť ochrániť. Takže Darian, toto mesto je venované tebe a tvojmu prvému komentáru.